Postrach každého hotela. Riaditeľa Tivoli našli na háku mrazničke na zverinu. Je kontrola v utajení. Ten, kto toho inšpektora odhalí, dostane špeciálne prémie. Bol raz je ten inšpektor zlé hodnotenie dal. Jedna drobnosť tu ešte chýba. Bude sa kmitať. Dnes to tu bude klapať na 250%, je to jasné? Nepomer porcií, diskriminácia. Úsmevné príbehy. Všetko ste pohodili. Úplne všetko. Zo života hostí. V živote pre mňa neurobil nikto nič také pekné. Hotel. V stredu o 20.35 na Jojke.